Čaute motorradiaci, pekne vás pozdravujem z vodní nádrže Lipno. Som v južných Čechách teraz, naozaj že krásny kus zeme. A práve tu sa koná stretnutie Moto Guzzi Eagle Ride 2023. Organizuje ho oficiálny importér do Čiech, Slovenska a Rakúska. Je to spoločnosť Faber, od ktorej máme požičanú aj našu redakčnú vestovku na celú sezónu. A práve na nej som tu. Celkom som si užil tieto zákrutky. Naozaj cesty sú tu krásne. Aj tento rezort, v ktorom sme, je veľmi, veľmi pekný. A celkom taká zaujímavosť, tuto je zjazdovka. A v celkom takom nejakom vhodnom ročnom období by sa dalo spraviť to, že sa spustíš na lyžiach po zjazdovke a hodíš sa do plaviek a túto za mnou je vodná nádrž, ktorej ak si trošku otúžili, tak by si sa mohol aj okúpať. Naozaj že dobrý nápad a celkovo aj musím teda povedať, že tento kúsisko zeme je veľmi, veľmi pekný, s veľmi udržiavanými peknými cestami, zrekonštruovanými. Aj všetky tieto rezorty tu naokolo sú naozaj že veľmi, veľmi také moderné, by som povedal. A dá sa tu stráviť, že ja si viem predstaviť, že aj niekoľko týždňov tu človek vie stráviť. Na našej redakčnej vestovke som si tu polietal, všetky tieto zákrutky sú naozaj že veľmi pekné, ale teším sa, mám zajednanú V7 vo verzii Special a práve tá má koncovky značky Aero. A neviem sa tej jazdy dočkať, pretože my sme V7 už niekoľko mali, ale v podstate všetkým sme vyčítali takú dýchavičnosť, takú Euro 5-kovú prídusenosť alebo niečo také a práve toto by mali tie aeroácké koncovky riešiť, takže neviem sa tej jazdy dočkať, asi už o chvíľočku aj začne, takže budem musieť ísť. Ale priebežne sa skúsim ešte ohlasiť, zatiaľ motorradiaci aspoň takto, no a idem jazdiť a užívať si a niečo dobré zjesť a potom večer aj nejaký pohárik vínka si dať. Zatiaľ! Motorradiaci, a ešte jedna vec, ako som zbadal toto, tak mi napadla jedna vec, vlastne Moto Guzzi je jedna z veľmi malá značiek, kde sa dnes dá zažiť takéto analogové navigačné pokyny. Naozaj my teda nepatríme úplne do starého železa, ale napriek tomu sme zažili aj svet bez Facebooku, zažili sme YouTube bez reklám a zažili sme aj to, že niekedy neexistoval Instagram a takto sme veľkú väčšinu času jazdili. Sme si napísali zoznam miest, kade musíme prejsť, aby sme sa dostali do cieľa. Nádhera. A tuto pánko z Rakúska si napísal, aby prišiel do Čiech takýto zoznam. Wow, malo to svoje čaro, bola to romantika. Vytráca sa to už s dnešnými navigáciami v mobiloch a na prístrojovkách a podobne. Krása, no, normálne, že rarita dnes niečo takéto vidieť. No práve Guzziny odchádzajú na výjazd. Pôjdem si aj ja trošku ešte asi zajazdiť. Krásne počasie. Tak, konečne V7 vo verzii Special Edition, alebo ako by povedali Taliani, Vusete Speciale. A ten rozdiel spočíva v nejakých dizajnových prvkoch a týchto koncovkách Aero. Sú to čisto iba koncovky, čiže ide o čisto legálnu verziu, s ktorou prelezieš aj STK-čkou úplne bez problémov. A niečo spravili samozrejme tie koncovky, ten zvuk je taký basovejší, veď si ju aj naštartujeme, ale tí správni ortodoxní guzisti vedia, že ten správny Moto Guzzi zvuk dokáže dodať najmä Mistral alebo Agostini, kompletné laufy, myslím kompletné z vody. Tuto ešte stále je katalizátor v tejto časti, ale je ten zvuk podstatne lepší a tá motorka aj lepšie ťahá, veď si to koniec koncov skúsme aj naštartovať. Je taký podstatne basovejší. Thank you.
Je to lepšie, je to lepšie, fakt. A viem si predstaviť, že V7 je taký stroj, ktorý kúpiš povedzme manželke, ale za tým účelom, aby sa páčil aj tebe a aby si si ju občas vedel ukradnúť z garáže aj ty a budeš sa o ňu starať v tej garáži, naozaj budeš mať z toho radosť. Veď naozaj, veď to je dizajnový, krásny dizajnový kúsok. No a musím povedať teda, že naozaj V7 s týmito koncovkami aj lepšie ťaha od spodu, aj keď si viem predstaviť, že tie kompletné zvody by tomu spravili ešte lepšie, ale toto je vlastne najbližšia legálna verzia V7 s takým zvukom a s takým zaťahom, ktorý si môžeš dovoliť, myslím, ako v sériovom stave. A naozaj dobré vozeničko. Potiahni si to o takých 2000 niečo. A normálne, že po takýchto cestičkách, ako majú tu na Šumave, to znamená, že taká trojka, štvorka, naložené nejaké také okolo kilečka stále, tak to sú cesty ako stávané pre V7. Krása, krása. No, idem ja už motorradiaci pomaličky domov. Event to bol teda naozaj podarený. To počasie vyšlo parádne, napriek tomu, že hlásili nejaké prehánky a aj sme párkrát zmokli, ale naozaj nám bolo dopriané užiť si tieto krásne zákrutky. Inak tie cesty tu majú úplne udržiavané a ja tomu nerozumiem, aký môže byť taký priepasný rozdiel medzi našimi cestami a túto týmito českými, pretože sú naozaj že dokonale, majú dokonalý povrch. A to slnečko, keď sa do nich oprelo, tak sa nám veľmi dobre jazdilo. Idem si aj ešte našu redakčnú V100-ku vyskúšať do tých zákrut, pretože pobehal som ich na rôznych Moto Guzzi dnes a včera a idem si to ešte raz prebehnúť na V100-ke, ktorá je teda už po zábehu a môžeme jej nakladať tak, ako sa patrí. No a pomaličky domov potom. A musím poďakovať aj importérovi Fabermoto, že nás sem pozval. Naozaj vydarená akcia a už teraz sa teším na budúci rok a potom už sadnem na V100-ku a ťahám domov. Motorradiaci, díkesko, že nás sledujete, klikajte aj na odber, aj na zvonček, aby vám žiadne naše ďalšie video neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom, alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa majte. Čau.